Situácia sa nemenila. Šomlóni bol v koncoch. Rozhodol sa to vyriešiť ako prví dvaja manželia spanilej Devony. Ako sa na grófa patrí, odchod zo sveta musí prebehnúť dramaticky. Preto si zvolil operný žáner. Ízel a nővel már nem lehet kimérni. Jánošík po naliehaní všetkých pristúpil na podmienky Šomlóniho a vydal sa na cestu k Brigitte. Som tak pekná, som perfektná, som šťabajzná, la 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 la. La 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 ite le la le la. Pán Grof, ja som videla, že ste odišli a ja vás budeme hľadať. Dobre, vy ste budeme hrať jednu hodinu. Tak engem adira. Grof! Grof! Es nem kívánom a legrosszabb. Ellenségem nek se. No povedzme si na rovinu, hejtman nebol nadšený. A s veľkým sebazaprením prebral plnú zodpovednosť za družinu. Modlivka Brigitta sa na to patrične pripravila. Kde ste? Napočítam do 3. Fest a sendviništ. Ekel fejezni. Grofko, grofko môj, nada vás. A spílet rendkívl nehas. Grof! Brigitta bola rozhavená ako pahreba. Prosto na Ďuriho mala slabosť. Z opačnej strany to bola cielená kolegiálna obeta. Brigittina vrodená cudnosť sa bila s chtíčom. Ale nechýbala ani obozretnosť. A hneď si aj Ďuriho patrične prehmátla. Tiším sa na vás, pán Grof. Nič máš cute apple a hej sedme. Celú noc vás budem hľadať, až kým vás nájdem. Pán Grof, kde ste? Ja som unavená, nechcem spať. Ďurinko, ale ja chcem.